večer, prepáčte, ja som skoro prišiel neskôr, ja som prišiel vlakom, milujem cestovanie a pri Pardubiciach som sa išiel vysrať na vecko a... Nie, to ešte není, počkajte. A tam bolo, že prosím, zanechte tuhle místnosť v stave, v jakém by ste ich chceli nalézt. Vlak v DP v Prahe, všetci vystúpení a ja som mal hotovú iba mysl a umývadlo. To bolo v prdeli tej české dráhy. Ale ja hrozne rád cestujem naozaj a vždy, keď nastúpim do lietadla, ja si tam sadnem, vždy som nadrbaný, lebo sa bojím lietať a proste sedím tam a vždy všetci tí otrasní ľudia z lietadla sú do 3 metrov okolo mňa. Proste sadnem do lietadla, čakám teraz začať taký... Pozerám do chodbičky a tam 200-kilová fúzatá mangalica už ide cez tú chodbičku proste. Každý okolo koho ide, tak tomu dá facku, lebo sa nezmestí do tej chodbičky. A ja pozerám, že no prdele, ja už viem, kde ty sedíš. Dosadne vedľa mňa. Začne sa mi prelievať do sedadla takou faldou obrovskou. Ja chápem Hitlera, prečo chcel Lebensraum, lebo to je proste zrazu nemáš priestor. Ja mám vždy pri sebe tušku, tak ju začnem píchať do toho. To sa mi zabára, že do tej hrošek, ona nič necíti. Tak sa to snažím, tak akože to tam napchám dovnútra. To vyskakuje naspäť. Tak ja, že OK, že dobre, tu sedím. Tak sedím, čakám, kým odletíme. A vždy hľadám v lietadle, že kde je terorista. Vždy je terorista. Jeden to je typek, čo sedí a že... V 99% je to úplne v bezpečí, lebo je to typek, čo sa zabudol vysrať pred tým, ako nastúpil. Väčšinou čaká, kedy už zhasnú tie pásy proste, aby mohol vyskočiť. Takže je to úplne v bezpečí. A tak už sa snažím akože sa uložiť, uklodním sa a vtedy zozadu začne niektorý tak do mňa ďubať proste. Sa postavím, otočím sa a tam malý tučný debil ďube z celej sily do tej obrazovky proste. Šupy dáva. Ja mu hovorím, ty debil malý, to není ďub screen, to je touch screen, normálne jemnúčko sa dotýkam. Sadnem si, dobre, uklodním sa. Ale to už ma týpek predo mnou počuje hovoriť, že ty debil malý. Tak sa postaví, Čech, ja že do prdele. Nazdar, ty si ze Slovenska. A co, taky do Londýna? Ne, ty debil. Ne, všetci idete do Londýna, mne nad Berlínom spomalia, otvoria dvere a ja tam vyskakujem. Ty sa pripútaj, aby ťa nevycuclo. Taky do Berlína. Ale že dobre, v pohode, tak sedím, do 10 minút už aj tak pospávam a decko, malé decko proste, 10 kúsok, ja tomu nerozumiem, prečo to ťahajú do lietadla tie deti. Však to môže ísť dole v kargu s obsykmi. Normálne ho tam dáš do karga, tam je zima, ono zaspí. Tomu sa nič nestane, ono nevie, že letí. Tam môže byť v klietke. To ti tam vyložia na ten pás, to ti nikto nezobere, posraté, pošťaté. To sa tam bude krútiť hodinu, kým si potom neprídeš. To s tým vôbec nechápe, prečo to lieta s nami. No a potom sa už akože začneme blížiť a teraz proste dosadneme a letuška povie, že prosím vás, počkajte, kým sa zhasne ten symbol pásu, potom stanete. Ne, dosadnú, hneď sa všetci postavia, drbu tie kufre, do hlavy ti dajú pecku 3-krát, zapnú si tie paperové bundy a stoja tam, že... A už mu ide ten pot tuto proste. No čo toľko trvá? Čo toľko trvá? Do prdele, doteraz si letel magicky na nebi. Sedel si a letel si ako vták na 400-tonovom lietadle. Dovolíš kurva tomu pilotovi dosadnúť a trafiť k tomu správnemu vchodu, kde ty by si v živote netrafil? Aj tak to dlho trvá. A proste nerozumiem tým ľuďom. A akože, ale najhorší ty proste potom normálne, že dosadneš a prvé, čo tí ľudia urobia, prvé dosadne a všetci tlieskame. Áno, super! Super, pilot odlietal 11 480 hodinu v najbezpečnejšej doprave na svete. Zatlieskajme mu. Nerozumiem, prečo sa netlieska v autobusoch. To je nebezpečné, akože to je nebezpečné. V Bratislave na Konečnej vystúpila baba z autobusu, padla jej na hlavu labuť. Toto si vygooglite, to sa stalo. To je nebezpečná doprava. Unavená labuť, išla do drbla aj na obava. Narazený krk, nemocnica, sanitka, nebezpečné jak hovado. V živote som nevidel, že idem narvanou 188 na Pankrác a proste tam teraz vystupujeme, vydrbne nás z toho autobusu. Áno, pán vodič, výborne ste to dali. Perfektné, gratulujeme, super. Ďakujem veľmi pekne.